Chytíme aj šteniatka. Ktoré? Tí, ktoré tu boli. Naša misia bola jednoznačná. Lietajúci pad. Tvoj strýko chcel jedného psa a máme dvoch. Tie šteniatá odviedli svoju prácu. Áno, to je. Ohni kostrov, ideme do Innsfieldu. Decka, chytili mamu s otcom. Za nimi! Mami! Mami, Stojte! oci! Počkaj, mami! Mami, oci! Oci! Vráťte sa, počkajte! Stojte! Tililink. Máme bada. Haha. Kvôli nám uniesli mamu a ocka. Už nikdy v živote nezjem žiadnu šišku. Musíme ich zachrániť. Ako zistíme, kam idú? Zastupca Ňufák, ten nám pomôže. Je to najlepší stopovací pes. No a... Haló, Molly neprišla domov. Myslím, že tam včera večer zaspala. Dobre, pôjdem to obzrieť. Buddy? Pažroško? Ružička? Loptoš? Budha? Špinoško? Mami! Ocko! Zobuď sa, ňufák! No tak vstávaj! Rýchlo, zobuď sa! Nemám inú možnosť. Ja som hore, len oddychujem. Ňufák, máme pohotovosť. Ešte 5 minút. Šerifová káva ho preberie. Šteniatka, to je zvláštne. Práve sa mi o vás snívalo. Mama s otcom sú preč. Čierne auto s rohami. Gaunery, ukradli nám... Počkať, pekne postupne, lebo mi vybuchne hlava. Najprv ty, Ružička. Uniesli ich dvaja únoscovia psov. Kde je miesto činu Labdoš? Stalo sa to v parku. Máte iné stopy? Špinďur? Počuli sme, že hovorili niečo o Innsfielde. Kde to je zástupca? Innsfield? To je vinársky región. Poznám ho. Šerif miluje ich merlot. Ja radšej toaletnú vodu. Musíš ich vystopovať. Môj ňufák už nefunguje tak, ako kedysi. Nevystopujem ani seba. Poradíte si aj bezo mňa? Účinok kávy vyprchal. Ňufák, je to skôr chrápač. Poďte za mnou, mám nápad. Lietajúci bad so ženou sú v našej klietke. Sedia, ležia, cumľujú sa.